mnou a ja budem s ním. Vstúpi do bytného domu, zaklopené prvé dvere. Znú ťa počuť veselé hlasy. Otvárajú vás čatajú. Som Ježiš, prichádzam vám, chcem navštíviť vás a vašu rodinu. Tak teraz si prišla, keď ja mám najviac práce, musím nažiesť, upratať, na štýlku čakám, Vianoce idú a teraz ja nemám čas, poď prespaniť, potom neskôr. Kráčo ďalej, diaľte vidíte detskú mužov, vystupí a prihovorí sa. Som Ježiš, tesár z Nazareta, prichádzam k vám, som vám pomohol. Môžem sa pridať do vašej partie? My ťa poznáme, vieme o tebe, ale lepšie, keď nás necháš. A odídeš, ale my pozeráme telku teraz, popívame tu sa fajči, toto, nie je voda. Veď my za tebou prídeme do kostola, aj tam niečo povieme, a to stačí. Do našej partie. Vieš, to nie je pre teba. Vieš, ako sa tu rozpráva. Nadáva, pije, ale keď chceš, môžeš nám uliať. Na zdravie. Kráčali to a hráči komunikáciu prihovoril. Tam pred hostinstvom sa baví skupina ľudí. Ty to ani neodvážiš priblížiť. Z diaľky počuje, ako halobia priklínajú jeho venu. Prečo sa takto správate ku mne a k môjmu otcovi? Veď vám chcem priniesť pokoj a pravý život. Ahojte, som Ježiš, váš priateľ. Vidím, že sa máte radi. Chcel by som strážiť vašu lásku. Vieš čo, Ježišu, nemusíš ísť na vy, veď my sa ti prídeme ukázať do kostola do nás sama. Teraz by to bolo až do nevhodné. Odvednú si, vychádza na očenie stečka. Tam utekajú deti. Ahojte, ja som Ježiš. Ako sa vy voláte? Ako? Anelina, Peťo, Lára, Sana, Daniela. A čo teraz robíte? Akú hru sa hráte? Basketbal. Basketbal? A môžem sa hrať s vami? Áno. Áno? Dobre, tak môžeme ísť.
zapadnú do kolektívu ľudí, ktorí si myslia, že chápu tomu, čo sa hovorí za anieli. Vedia, ja chcem byť spasená. A takto sa začala moja cesta po hľadaní pravdy. Byť ako dieťa? Aj, deti predsa milujú robiť nábuka. Sami to preto dobre viete. No, čarovné príbehy o tom, ako sa z popolušky stane princezna, ako Marienka a Jeničko neodolajú chutný zrníčko, čo sa mi samozrejme stane osudný, ale červená čapočka, ktorá sa každý nedorečí. Sú to príbehy poučné a krásne, milé. No, nedobre spovedal na moje otázky. A tak rýchlo som pochopila, že Pinocchio, Čína rozprávkovala Pito, tak spasení nepridajú. Typické vzťahanie dieťaťa? Ale nie. Asi nemal zmysel plakať za každý kúsok čokolády, ktorý mu pozdajú. Alebo hľadať slovákov v piesku. Čo tým som teda Ježiš povedal? Nevedela som. No raz tam mu prišiel jeden malý chlapec. Celkom jednoduchou otázkou. Maj nejaké ovečku. Ovečku. Každý dokáže, nie? To preto zvládnem. To nie je nič ťažké. A v tej chvíli som konečne pochopila, čo znamená byť dieťaťom. To malé dieťa, ktoré radostne prišlo za mnou a so samozrejmosťou ma poprosilo o obrázok ovečky. Jednoducho prirodzene vedelo, že ja môžem túto jeho prosničku splniť. Pretože ak by si ten chlapček prekvitol ten obrázok sám, bol by to všetko nie, len nie ovečka. Pochopila som, že aj ja mám byť dôverou za Ježišom a povedať: Pane, vedí ma. Pane, ukáž mi moju cestu, pretože ty vieš, čo je pre mňa najlepšie. Ďakujem. Žijeme v 21. storočí. Je takmer nemožné pripustiť, že človek je na niekom alebo na niečom závislý. V dnešnej spoločnosti sa snažíme byť, a nielen byť, snažíme sa prezentovať ako samostatné bytosti, ktoré všetko zvládnu, vybavia svetu a nepotrebujú k tomu nikoho. Boh však prišiel človeku úplne opačným spôsobom. Stal sa závislým, tým, ktorý potrebuje starostlivosť, ktorý potreboval nás. Narodil sa ako bezbranné dieťatko, toto bolo odkázané na opateru Márie a Jozefa. Títo dvaja, jeho rodičia, boli prvými svedkami viery a sú príkladom pre nás. A nielen v tomto roku viery, ktorý práve začína. Oni uvideli to malom dieťati, to malom chlapčekovi. Zrazu som sa ozvení Božieho syna, spasiteľa sveta. Mária a Jozef sú prví bratri svedkov, ktorých viera Božieho syna starala, ktorých viera Božieho syna stará spasiteľom. Niektorí, ako vaša patronka Sveta Barbara, lebo ako Blahoslavená sestra Zdenka, neváhali na túto vieru položiť svoj vlastný život. Ježiš vstúpiť do miestnosti a obdariť na svojou prítomnosťou, pochorou, hlavne láskou. Vieme sa trošku stíšiť a prijať Ježiša do svojho srdca. Pýtam sa ťa, kto je Ježiš pre teba? Čo znamená pre teba slovo Ježiš? Čo znamená v tvojom srdci? Vieta, toto je Ježiš pre mňa. Biblia hovorí, môj kráľ je kráľ Židov. On je kráľ Izraela. On je kráľ spravodlivosti. On je kráľ vekov. On je kráľ nebies. On je kráľ slávy. Kráľ kráľov a pán pánov. Toto je môj kráľ. Rád by som vedel, čo ho poznáš. Môj kráľ je svrchovaný kráľ. Žiadny veľa nemohol
Zaujímavé spracovanie na rodine Ježiša. No, neviem to, skutočne nedali a už to je názor toho, že Boh skutočne vie, čo robí. Že to nedal teraz, že Ježiš sa narodil v tej 2000 roky. A neviem ako vy, ale mám radšej klasiku. A teraz si teraz pozrieme si tu, ktoré áno, meno dejiny ľudstva. Text, ktoré prišiel na náš spása. Boh posiela anjela do Nazareta k Panne Márii, aby jej oznámil, že si ju vyvolil za matku svojho syna. Raduj sa, obdarená milosťou, Pán s tebou, si požehnaná medzi ženami. Kto si a aký pozdrav prinášaš? Neboj sa, Mária, som anjel Pánu a prišiel som ti oznámiť veľkú radosť. Našla si milosť Boha. Hľa, počneš a porodíš syna a nazveš ho menom Ježiš. On bude veľký, synom Najvyššieho sa bude volať. Boh mu dá trón jeho otca Dávida. A ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni, preto aj to dieťa bude sväté. Bude sa volať synom Božím. Ja služobníka Pána nechcem vystane podľa svojho slova. Vtedy Mária pocítila, ako ju naplnil Duch Svätý. Chválim ťa, velebím celou svojou dušou za to, že som požehnaná jediná spomedzi žien. Vyšlo von a díva sa na svet. Obyčajný život vidí a v ňom stojí ona sama, nesmiernym bohatstvom. Dýcha vzrušený, od napätený vládne hovorí. Stalo. Boh sa mi zjavil, neslyšaná udalosť. Boh poslal ku mne anjela. Boh prišiel ku mne. Mária, čo to hovoríš? Prečo by Boží syn mal prísť tela človeka, keď môže prísť z neba? Podviedla si ma. Prečo? Pána počne a porodí syna. Je to pravda. Mesiáš sa narodí v mojom dome. Je to pravda. Oh,
Pozdravená. Za rozkaz nášho rímskeho cisára Augusta na zámok sa dáva každý povinný dať za cisára v tom meste, z ktorého pochádza jeho rod. Jozef, počul si to? Každý musí ísť do mesta, odkiaľ pochádza jeho rod. Áno, Mária, môjim dávnym predkom je slavný kráľ Dávid. Musíme sa vydať na ďalekú cestu, opustíme Nazaret a pôjdeme do Betlehema. A či si nespomínaš, čo hovoril prorok? Ty, Betlehem, zem Júdska, nejako nie si najmenší, lebo z teba vyjde Spasiteľ sveta. Judskému Betlehemu, Mária putuje, Sme v Betleheme, už som po tej dlhej ceste ušatá. Jozef, skúsme nejaký vhodný príbytok. Je tu veľa ľudí, ťažko nájde miesto pre narodenie dieťatka, ale opýtať sa skúsim. Prosím, mohli by ste nás prichýliť? Veľmi radi, ale dnes viete, že skutočne nemôžem. Prosím, mohli... Choď do dverí, prečo brákov tu nie je to miesta. Aj by som niečo pre vás nalásnil, neviem, či sa vám to bude páčiť. Tam, za múrami, čo bez totária, nemáš tak síly, sa môžete tam. Nech sa vám Pán Boh bohato odmení. Meno Pánovo nech je spravodlivé. Či ste sa po zem prepadli, alebo vás vietor odfúkol. Aha, ohnisko, vyhaslo. Ej, báča, to nie. My sme všetci doma, len odpočívame. Sme veľmi unavení, tak ťažký je s robou. Ovce sa veľmi tlačili, boli strašne nepokojné. Ale sme sa okolo nich nazábili, kým sme ich do košiara zahnali. Odtedy, čo tu toľko pútnikov chodí hore-dole, ovce sú čoraz nepokojnejšie. Nech to šítanie ľudí, čo nás skôr prestane, lebo na ovce poutekajú. Ešte dobre, že sa neprišli rímski vojaci, to by sme už položili zadaného. Ale mali, kdeže by oni nás po horách hľadali? Neľakajte sa, pastieri. Kto si? Som Anjel Pán a prišiel sa vám oznámiť, že sa vám narodil v jednej maštatke v Betleheme váš Spasiteľ Kristus Pán. Videli, či som ho sníval? Kde sa kráľ narodil? Tu a kráľ? Už čakám, poďme sa pokoj.
My? My sme múdrci z východu. A kam ideme, to sami nevieme. To táto jasná hviezda nám ukazuje cestu. Veď je to hviezda, ale hviezda nie je obyčajná. A čo si nestiete? No dajú, dali prekáľa, lebo tak sa povedali proroci. Hľad, ja prinášam zlato, lebo zlato kráčky príbytky krajú. A ja nechcem kadidlo, aby jeho vám priježovali. Ja prinášam milu, najdrahocenejšiu Marolinu, ale aj najčastejšiu. Kráľ Herode, vaše hranice prekročili a Kristi vôbec nie sú odkrojení, ale... Čo ale? Ja človek, ktorý ste zachovávajú, že hľadajú nového kráľa a vyšúkavajú, že bude najvastnejší kráľ na svete. Kráľ? Ako to, že kráľ? Veď ja som kráľ a nie som vám to sluhací. To som ich chce vyrovnať. Nedovol nikomu sedieť v mojom kráľovstve. Chcel by som vidieť toho kráľa, ktorý by sa mi porovnať s peniazným majetkom. Chcem ho vidieť. Kráľ, tajomnú, prosia a prijatie. Jali sme, aby si nám poradili. Chceme poznať tajomstvo hry. Zadáme toho, ktorý má vládnu svetu. Ó, a som zacná novina. Teda budeme mať nového kráľa? Áno, kráľ, že nezvati všetkých ľudí do tej vôle. Sluha. Dáme uvedení týchto ľudí, aby sme mať pokoj od nového kráľa. Nie, nechajme sa ísť, nechajme toho kráľa, a my môžeme uvedniť aj tu. Dobre, teda, keď vedíte toho kráľa, budem povedať a ja mohol upokojiť. Boh, chcel by som ti dať to, čo srdci mám. Dávam na oltár tvojim nohám kráľ, kráľ. Neskladiem tvoje sny, zriekam tvojich práv. Nechcem si žiť sám, chcem nový život mať. Išla pred nimi a zastavila sa nad miestom, kde sa narodil Pán Ježiš. Betlehem? To na mieste? Ja, to tu hviezda jasne svieti a stojí na jednom mieste. Naozaj, nezapozrite. Vidíte, je celkom podobné a na plane viaplúka. Nie, že je to kráľovský palác? Pozriem na krásne číselčka tohto dieťatka, či neumíš ho cez Boha? Ježišku, aj keď si chudobné dieťa, si kráľom všetkých srdc. Tebe patrí zlato ako dar, ktorý sa dáva kráľov. Kláňam sa ti a chcem ti počerkať, že sme na teba túžobne čakali. Ježiško, aj keď na ľudské telo a dušu ako my, preto si Boží synom. Preto ti patrí krásny kradidlo ako dar, ktorý sa dáva iba Bohu. Kláňam sa ti a chcem počerkať, že ťa mám rád. Malý Ježiš, raz keď budeš veľký, ľudia sa hlási k tebe pribijú na kríž. Na pamiatku tvojho pohrebu ti chcem darovať miru, ktorú ošetia tvoje mŕtve